Happy Seth. Sama, sama Leika. Dobrý bol čajíček. Leika, ešte si daj. Nie, toto tam nedávam. Nie, nie. To ham do pusy. Tak vyjel. Ham do pusy. Daj Suske. Tak. To je Zuzka. Tak, krásne. A čajku sa napí. Trzolí. Napila? Ešte sa napí. Leka, musíš si to viacej nakloniť. No, na konci to trošku. Dobrý čajček, srdiečko. Lejka, mňam mňam čajček? Mňam mňam? No, už nemám veľa, keď sa olejí. Lejka, musíš sa nakloniť. Tak hýrkaš, pohrykom. Pozri, ešte tam je niečo, pozri sa vo vnútri, vidíš? Ešte tam je. No, ešte tam je. Kto tam je? Hotovo? Ja, hajne. Hajne? Nedávaj ten omrvinky tam, Leika, nedávaj.